Áno, vy ste mi museli rozhádzať celú čestku, že? Všetko idioti, fakt. Lebo musíte byť veľmi, veľmi, veľmi vtipní ste, ty kokot. To je v pohode, to ma netrápi nejako. Te má moje vždy blízky chuj. Jak v dome ho mám, choďte do piče, fakt. Áno, ten Ron, ty idiot, není to cigán. Je to fanboy, takže Šimonov kamarát ja. A čože si fanboy? No má to byť lietajúci ostrov, ale vyzerá to skúpny kokot, ako so štvorec to vyzerá hrozne to, akože ja som nevedel, že keď vytrhneš ostrov zo zeme, tak nebude vyzerať nejak inak, že bude proste ploché na spodku, hej. Čo ste mi, kurva, urobili s tým vydrbaným hradom vy kokoti? Prečo tam je tráva? To tam stalo trávu. Prečo tam je zrazu tráva pri tom hrade? Nič, pokiaľ to, čo je kvečko, čo som si vyznačil kvečkom. Čo ste s tým kurva spravili? Čo ste s tým kurva spravili do piče? Choďte do piče obidva. Áno jasné, vysaďte si tam bambusy, vy kokoti tupí. Kde je ten vydrbaný delfín? Poď sem, ty kokot tupí, ty pičus. No konečne, jako mohli ste sa na toľko nudiť, že ste sem vysadili bambusy. Tibor, tak to ti neverím vám ani jednému, ani slovo. A Tiborovi neverím už vôbec. Slavo je kokot a s tým nemôžem nič spraviť. Tibor, veľmi si sa nudil, že? Ty sa ani nevyjadruj, Slavo, no jasné, ojebávaš.